Čaute, ja som Daniel z kanálu Game Studio TV a vítam vás u ďalšieho videa z hry Clash Royale. No, bol som na arena 8, zasa som padol, nevadí. Môj best trofej bol 2380. Viac som ešte nedokázal dať, no. Vidíte? No, asi ste hneď takto zbadali. Mineris, máme minera. Zas spadol mi z free chesty, normálka, princeska na dvojke, pravda, že mám betov, vidíte, no to žiadna slava, ale to je ľahké napadnutie. Klan česta je, my ju asi dáme na 10 z 10, verím tomu, sme celkom aktívny klan, ak vidíte, aha, celkom dobre, tu dávajú všetci, skoro všetci, niektorí dávajú 0, aj keď môžu. Tých by som najradšej kikol. Som síce kolíder, len problém je v tom, že všetci z klanu sú kolídery. Ak vidíte, líder Angličana dal nás všetkých na kolíderov. To neviem, čo by som spravil, ale dneska ideme hrať 2v2 draft challenge. Ideme. Vidíte, už som dal 5 vinov, maximálne. To je môj maximum win. Ideme ale. Asi to natočím na 2 videa ináč. Barbošu si zoberiem. Radšej toto. Toto. To je lepšie. Líchnik si rozhodne zoberieme. To asi strídne. Takže pomenšom stríd sme naspäť a ideme. No. Tak. Dáme tesnú. Dobre, začíname kurka. Tak čo my spravíme? Nech ideme. Kurka. Dobre. Toto je. Toto v poriadku, bránime, nie je problémy, žiadny, krásny. Dobre, loď. Neviem, prečo som im ho dal. Tak. Poďme sem. Čo mi to predvádzajú. Ja si prehráme. Som na tom lepšie ako my. Dobre, tak si bere, pekne. Dám sa na čehočku. To bude asi väža dole. Ideme. Asi neprehráme, možno. A pozrite, jedna väža dole. Tak, takto sa mi to páči. Môžeme tesnú, od tej strany. Môžeme doplniť. Celkom pekne. Teraz ideme ďalej. Dvoja. Musíme zažiť. To nejde ľahko.
Dobre, pozval. Hok na veži. Lighting. Fireball, vyhrali sme. Good game. Dobrá hra podľa mňa. Veľmi dobrá hra. Toto povedal hra. To nič. Toto asi bude na viac videí. Toto bude asi na viac, lebo do jedného videa to rozdám. To by bolo dosť dlhé. Ja dám maximálne 15 minút. Ja už viac nechcem dať. Mám brže, jasnačka. Lock. Fairstreetky. Ale cestu nechcem, v tom stále hrám. Lavu neznášam. Hrozne zo sa s tým hrať, ja s ňou neviem hrať. Ja si radšej zoberiem toho minera. Asi som si mal zobrať hlavu. A mám na ňom Fire Spirit. A ešte jeden dobrý. Dobre. Fikcívnu žlka. Dobre, láva je dole. Teraz láva taký. Tiež nebude moc problém. Ok. Dobre. Pôjdeme asi na druhú vežu. Dobre. Sparky banditus. Je krásne. To asi... To asi vyhráme. Guardon. Bomber. Boom! Výhra jak šlak. Logistik. Toto bola krátka hra. Opět. To asi nie, to moc veľký problém nebol. A nejdem. Ideme ďalej. Lock. No, ja ani jedného nemám rád, ale ja si asi radšej zoberiem. Royal Giant. Ja Gianta neznášam, zase myslím hra Lumberjack. A toto zoberiem. Sice som si nič do vzduchu nezobral, ale viem. Ale typek so mnou bude mať rozhodne niečo do... Aha, má exekucionera. Krásna. Dám menší strih. Tak. Ideme. Dobre, máme archerku. Máme do vzduchu. Pohoda. Dobre. Ja dám minipeku takto odzadu. Dark Prince. Toto nebude ľahké, ale vynikajúce to ide zatiaľ. Volám mňa. No toto asi prehráme už. A to naozaj vystaví. Dobre, mám určite. Čeká.
Pěkně. Krásný den. Nic, to już nie może się bronić koniecznie. Na to wygramy, ale to raz nie wygramy. Poison. Vyhraliśmy. Ďalšia výhra, že prehráme, ale my sme to vyhrali. Pekne. Menší strich toto bude zdržovať. A ideme na to. Giant. Neznačam. Máme väzu dole. My máme lávu. Nie, dve moje najmenej ľúbené karty máme. To by już was było, to video wszystko, czekaj, do dalszego.